Neslýchané, nevídané, nech si každý zváži sám, či sa dá alebo nedá veriť takým rozprávkam. Veriť takým rozprávkam. Počúvajte teraz všetci. V rozprávkach sa dejú veci. Veselé aj hrôzostrašné, nad ktorými každý žasne. Dôkazom sú zápisky, čo spísal pán Dobšinský. Istej deve, čo si kam si, narásli raz zlaté vlasy. Hrdlo jej zovrela láska, volali ju Zlatovláska. Hrdlo jej zovrela láska, volali ju Zlatovláska. stalo sa zas v inom kraji, že popolvár ufúľaný jedného dňa späť se vstal a razom bol z neho kráľ. Jedného dňa späť se vstal a razom bol z neho kráľ. Ak sa tam tiež vyberiete, istotne sa zasmejete, pretože tam krajinou kráča vajce s družinou, pretože tam krajinou kráča vajce s družinou. Neslýchané, nevídané, nech si každý zváži sám, či sa dá alebo nedá veriť takým rozprávkam. Neslýchané, nevídané, nech si každý zváži sám, či sa dá alebo nedá veriť takým rozprávkam. Veriť takým rozprávkam. V rozprávkach sa dejú veci, vravia to už skoro všetci. Veselé aj hrôzostrašné, nad ktorými každý žasne. Máme jasné dôkazy. Dobro vždy zlo porazí. Kde bolo, tam bolo, žil raz jeden kováč. Kedysi sa mu darilo, do jeho výhne chodilo veľa ľudí, z komína sa valil hustý dym a široko ďaleko sa ozýval buchot kladiva. Teraz je všetko inak. Už dávno si k nemu nik neprišiel ukúť rýľ, alebo podkovu, opraviť konský postroj, či navrúsiť sekeru. Jeho žena a deti už niekoľko dní nič nejedli. Ani on do úst dávno nič nevložil. Muž môj, tak toto ďalej nejde. Myslíš si, že to neviem? Čo budeme robiť? Pôjdem do mesta. Hádam si nájdem dajakú prácu a zarobím pár grošov. A možno prinesiem aj zlatku. Bohatstvo, chudoba, líce a rúb, padne ti len jedno, zbytočný sľub. Zlatky sú raz také, držia spolu, deravé vrecká máš, máš aj smolu. Zlatky sú raz také, držia spolu, deravé vrecká máš, máš aj smolu.
Jeden má majetok a druhý nič, nad našou žobrotou plieska len bič. Zlatky sú raz také, držia spolu, deravé vrecká máš, máš aj smolu. Zlatky sú raz také, držia spolu, deravé vrecká máš, máš aj smolu. Bieda sa ku biede, rada túli, hlad ti k bruchu bzučí, ako včely v úli. Bieda sa ku biede, rada túli, hlad ti v bruchu bzučí, ako včely v úli. Zlatky sú raz také, držia spolu, deravé vrecká máš, máš aj smolu. Zlatky sú raz také, držia spolu, deravé vrecká máš, máš aj smolu. Zlatky sú raz také, držia spolu, deravé vrecká máš, máš aj smolu. Kováč však ani v meste nepochodil. Jeho mocné ruky nik nepotreboval. Zronený sa vracal domov cez hustý, tmavý les. V hlave mu vírili chmúrne, čierne myšlienky. Nevládzem. Doma ma privíta plač hladných detí a nariekanie mojej nešťastnej ženy. Nie. Radšej ukončím svoj biedný život. Už si chcel siahnuť na život, keď pocítil závan vetra. Z ničoho nič sa pred ním objavila zvláštna žena. Celá bola oblečená v čiernom. Aj tvár jej zakrýval čierny závoj. Veďže počkaj, Kováč. Odkiaľ si sa tu vzala? Kto si? Som, kto som. To nie je dôležité. Dôležité je, že ti chcem pomôcť. Mne? Pomôcť? Ktože si chcel pred chvíľou vziať život? Ako to vieš? Ja viem veľa vecí. Viem aj to, že by si spáchal smrteľný hriech. Ja nechcem takto ďalej žiť. To je hriech? Deti sú hladné však. Sú. Žena narieka od rána do večera. Narieka. A toto by ti pomohlo. Zlato. Plný mešec. Chceš? Len tak pre nič za nič mi ponúkaš také bohatstvo? Zadarmo nič nie je, nech ťa to netrápi, až o 7 rokov všetko mi zaplatíš. Výmenou za zlato dáš mi telefatku, to, že ju máš doma, ani nevieš, bratku. Tak ber, keď ti dávam, nech je teraz dobre, boháčom sa stane ten, kto dneska žobre. Výmenou za zlato dáš mi telefatku, to, že ju máš doma, ani nevieš, bratku. Dobre teda, súhlasím. Tu máš dukáty, Kováč. O 2x7 rokov si prídem po to, čo si mi dnes slúbil. Bolože to radosti, keď Kováč prišiel domov. Žena ani deti nechceli veriť vlastným očiam, keď im ukázal zlaté dukáty. Ej, mužík, mužíček, dobre si pochodil, už viac nebudeme za groš ťažko robiť. Dukáty, dukáty, máš
máte zlatý ligot, z biedy viete spraviť sladký panský život. Dukáty, dukáty, máte zlatý ligot, z biedy viete spraviť sladký panský život. Dukát ku dukátu, chudoba preč beží, šťastie sa k nám tisne, ako to len prežiť. Dukáty, dukáty, máte zlatý ligot, z biedy viete spraviť sladký panský život. Dukáty, dukáty, máte zlatý ligot, z biedy viete spraviť sladký panský život. Dukáty zo zlata naplnili dlane, len či za to zlato dobre sa nám stane. Šťastie býva vratké, pretečie cez prsty, mám pre teba správu, my budeme krstiť. Dukáty, dukáty, máte zlatý ligot, z biedy viete spraviť sladký panský život. Dukáty, dukáty, máte zlatý ligot, z biedy viete spraviť sladký panský život. Ale všetko sa zmenilo, keď kováč žene prezradil, od koho a najmä prečo dostal toľké bohatstvo. Čo si to urobil, muž môj? Doniesol som domov zlato. Ale sľúbil si. Áno, sľúbil som čiernej panej dajakú pletku. Veď čo by sme mohli mať doma cenného, keď o tom neviem? Veru, že my máme doma niečo veľmi cenné. Najcennejšie. Čo to vravíš, žena moja? Ešte som ti nestihla povedať, že budeme mať dieťatko. Dieťatko? Pane Bože, prečo si mi to zatajila? Bála som sa, že sa budeš hnevať. Hnevať? Že k nám príde ďalší hladný krk. Ale keby som to vedel, tak čiernej panej nič nesľúbim. Myslíš si, že si po naše dieťa naozaj príde? Povedala mi, že sa objaví o 2x7 rokov. Hádam sa to nikdy nestane. Kováčovi sa začalo dariť. V jeho výhni sa opäť rozhorel oheň. Od rána do večera sa ozýval buchot kladív. Čoraz viac ľudí si dávalo u Kováča opravovať železné veci. A nechávali u neho stále viac peňazí. O niekoľko mesiacov sa im narodilo dieťatko. Krásne dievčatko so zlatými vláskami a zlatou hviezdou na čele. Dali jej meno Zlatovláska. Veľmi ju milovali, ale vždy, keď sa na ňu Kováč pozrel, stislo mu srdce temnou predtuchou. Pred očami sa mu objavila čierna pani. Čakaj ma o 2x7 rokov. Prídem si po to, čo si mi sľúbil. Zlatovláska rástla do krásy, ale jej rodičia boli stále smutnejší. Presne na jej 14. narodeniny pred ich domom zastal veľký čierny koč. Kováč vedel, kto z neho vystúpi. Vidím, že sa ti darí, Kováč. Aj vďaka vám. Vieš, prečo som prišla? Dúfal som, že vás už nikdy neuvidím. Otecko, kto je tá pani? Prečo je celá v čiernom? Pred 14 rokmi nám veľmi pomohla. A ty si mi niečo sľúbil. Pamätáš? Tatínko, čo ste jej slúbili? Ty to nevieš? Otec ani mať ti nič nepovedali. Čo mi mali povedať? Že si po teba prídem. Pani, prosím vás, našu dcérenku, našu zlatovlásku nám nemôžete vziať. Ale môžem. U mňa jej bude dobre. Nebojte sa. Majte nad nami zľutovanie. Ty si vzal moje zlato a ja si teraz vezmem len to, čo mi patrí.
Tvoje zlato. Otecko. Mamička. Otuj sa na cestu, zlatovláska. Nič sa nedalo robiť. Kováč musel dodržať sľub. O chvíľu zlatovláska s plačom nastúpila do čierneho koča. Neboj sa, dievča. Ak ma budeš poslúchať, bude sa ti dobre dariť. A ja ti sľubujem, že svojich rodičov opäť uvidíš. Pani, a kam ideme? Do môjho zámku. Mám bývať na zámku? Keby si vedela, ako dlho som ťa hľadala. Dievča so zlatými vlasmi a zlatou hviezdou na čele. Čoskoro koč zastal pred krásnym zámkom. Okolo neho sa do diaľky tiahla záhrada plná voňavých ruží. A dnu nádherné komnaty, vyzdobené benátskymi zrkadlami, kryštáľovými lustrami, obrazmi vo vyrezávaných zlatých rámoch, na dláške hrubé koberce. Poď, zlatovláska, tu je tvoj nový domov. Toľkú krásu som jak živ nevidela. Neboj sa. Všetko si do sítosti poprezeráš. Budeš na to mať veľa času. Pani? A čo tu budem robiť? To sa čoskoro dozvieš. Zlatovláske bolo spočiatku veľmi smutno za rodičmi. Ale zámok bol taký nádherný, že pomaly zabúdala na ich chudobný domček. Od rána do večera sa prechádzala po 12 zlatých komnatách alebo v ružovej záhrade. Čierna pani si ju jedného dňa zavolala k sebe. Zlatovláska, páči sa ti u mňa? Áno, vzácna pani. Kiež by som sa tu niekedy mohla poprechádzať s mojim ockom, aj s mamičkou. Ak splníš, čo si od teba zažiadam, tak ich sem isto privedieš. Čo mám urobiť? Musím na dlhšiu dobu odísť. A ty sa budeš starať o mojich 12 komnát. Keď prídem, tak chcem, aby bolo všetko na svojom mieste. Keď len to, budete spokojná. Mám len jednu podmienku. 12 je mesiacov v každom roku, voľa čo ti bude trňom v oku. 13. komnata, to je skúška, vojsť do nej nemôže ani muška. Musíš sa vždy riadiť mojou vôľou, nesmieš tam nakuknúť, keby čo bolo. 13. komnata, to je skúška, vojsť do nej nemôže ani muška, ani muška. Nesiahni mi na tú 13. kľúčku a teraz prisahaj na rozlúčku. Trinásta komnata, to je skúška, vojsť do nej nemôže ani muška, ani muška. Spoľahnite sa. Dvere do 13. komnaty nikdy neotvorím a nikdy do nej nevstúpim. Sľubuješ? Áno. Verím ti, zlatovláska. Tu máš 13 kľúčov.
Tieto sú od 12 komnát, o ktoré sa budeš starať. Tento je od 13. Stráž ho ako oko v hlave. Do roka a do dňa sa vrátim, nech je všetko na svojom mieste. Žiadny kľúč sa ti nesmie stratiť. A nezabudni, za žiadnu cenu neotvor 13. dvere. Na druhý deň čierna pani nastúpila do svojho koča a odišla. Zlatovláska sa prechádzala po 12 izbách. Všetko upratovala tak, ako by sa čierna pani mala o hodinu vrátiť. Starala sa aj o záhradu. Často prechádzala okolo 13. komnaty. Občas začula spoza dvier zvláštne zvuky. Ako by sa dnu niekto ticho rozprával. Ale neodvážila sa vložiť do zámku kľúč a otvoriť dvere. Do roka a do dňa zadupotali pred zámkom kone a na dvore zastal čierny koč. Zlatovláska, je všetko na svojom mieste? Áno, vzácna pani. A do 13. komnaty si nenakukla? Zďaleka som sa jej vyhýbala. Nič si nepočula? Veru, že nič sa z nej neozývalo. Hneď sa presvedčím, či mi pravdu vravíš. A beda ti, ak nie. Čierna pani prešla celý zámok. Nakukla do každého kúta. Bola spokojná a Zlatovlásku pochválila. Dobre si viedla, Zlatovláska. Vidím, že môžem zasa v pokoji odísť. Ale tento raz budem preč 2 roky. Opäť sa o mojich 12 izieb postaraj, ale do 13. za nič na svete nevstúp. Čierna pani na druhý deň sadla do koča a odišla. Zlatovláska sa opäť starala o celý zámok. Zrkadlá aj okná čistila, zlaté rámy leštila, dlášky umývala. Okolo 13. komnaty opatrne obchádzala. Všimla si, že neznáme zvuky, ktoré sa šírili zo zakázanej komnaty, boli stále hlasnejšie. Raz si aj ucho ku dverám priložila. Vtedy sa jej javilo, že počuje krásnu hudbu a tiché hlasy. Zlatovláska, dievča zlaté, otvor dvere, otvor ich. Ale Zlatovláska si spomenula na slová čiernej panej a rýchlo od tajomných dverí odišla. Tak sa míňal deň za dňom. Po 2 rokoch pred zámkom zadupotali vraníky a na dvore zastal veľký temný koč. Vystúpila z neho čierna pani. Opäť prešla každú komnatu, ale všetko bolo na svojom mieste. Dobre si počínala, Zlatovláska. Musím ťa pochváliť. Ďakujem, vzácna pani. Len či si tú 13. komnatu neotvorila? Nie, veľký pozor som si dávala. Ani pohľadom som o ňu nezavadila. A žiadne zvuky si nepočula? Nie. Verím ti, Zlatovláska. Ale čaká na teba ešte 3. skúška. Čo skoro opäť odídem. Budem preč 3 roky. Až 3 roky? Musí to tak byť. Opäť sa budeš starať o celý zámok. Ale beda ti, ak otvoríš 13. komnatu. O niekoľko dní čierna pani zasa nasadla do koča a ten ju odviezol preč. Zlatovláska na zámku osamela. Starala sa o všetko tak, ako predtým. Ale zakázaná 13. komnata ju stále viac lákala.
sľub dodržať. Noc čo noc ma kvári, máta 13. komnata. Vojdem tam, hádam, to nik nezbadá. To by som nerada sklamať čiernu pani, kto vie, čo tam chráni. Ako mám len svoj sľub dodržať. Ruka sa už chytá kľúčky, vojdem dnu potichúčky. Kľúč vo dverách stačí len otočiť, iba tma tlačí sa do očí. 13. komnata, toto mi raz zráta. Ako mám len svoj sľub dodržať. Ruka sa už chytá kľúčky, vojdem dnu potichúčky. Ako mám len svoj sľub dodržať. Ako mám len svoj sľub dodržať. Ruka sa už chytá kľúčky, vojdem dnu potichúčky. Vojdem dnu potichúčky, potichúčky. Otvorím ju. Iba na chvíľu. Nakúknem dnu iba jedným očkom. Čierna pani príde až o rok. Isto nič nezbadá. Veď ako by mohla zistiť, že som tie dvere odomkla a otvorila? Bože, čo je to? Zlatovláska v zakázanej komnate najskôr nič nevidela. Izba bola temná. Ani jeden slnečný lúč neprenikol dnu cez zatiahnuté závesy. Všade bolo plno prachu a pavučín. Po chvíli, keď sa rozhliadla, zbadala v strede izby veľký stôl, za ktorým sedelo 13 ľudí. Už chcela zakázanú komnatu zatvoriť a utiecť, keď tu sa jeden z tých 13 postavil. Zlatovláska, počkaj! Neodchádzaj! Pane, kto ste? A kto sú tí, čo s vami sedia za stolom? Pred mnohými rokmi nás prekliala čarodejnica, ktorej sme sa vzopreli. Už dlho tu sedíme a čakáme na toho, kto nás zbaví strašnej kliatby. A čo treba urobiť, aby sa vaša kliatba prelomila? Nikomu nesmieš vyjaviť, čo si tu videla. Čierna pani ťa bude trápiť, ale ty mlč. Za nič na svete nedaj znať, že si nás objavila. Iba tak nás môžeš zachrániť. Prezraďte mi aspoň to, prečo vás tu takto držia. Pred mnohými rokmi sme chceli zbaviť moci zlú čarodejnicu. Ona nás zakliala. Preboha, počujem koč. Zlatovláska, ak prezradíš, čo si tu videla, všetci zomrieme. Čierna pani sa vracia. Veď mala prísť až o rok. Zlatovláska, nezabudni. Nech sa deje, čo sa deje. Nesmieš vyjaviť, že si nás znala. Čo si to vykonala, Zlatovláska? Veď ty si nazrela do 13. komnaty. Nie. Neklam. Ja viem všetko. Povedz mi, čo si tam videla? Nič, vzácna pani. Ak mi to nepovieš, budeš ľutovať. Verte mi, neotvorila som ju. A nič som nepočula. Ani nevidela. Dobre teda, ako chceš. Ale vedz, že si všetko skazila. Mohla sa z teba stať nová pani môjho zámku. Ale teraz musíš odísť preč. Naposledy sa ťa pýtam. Čo si videla v 13. komnate? Nič. Rob, ako myslíš. To, čo si spravila, prudko oľutuješ. Odteraz neprehovoríš so žiadnym človekom. Ani slovo. Iba so mnou. Budeš nemá. Odíď odo mňa. Čo mala nešťastná Zlatovláska robiť?
Posledný krát sa rozhliadla po krásnych komnatách a rozbehla sa preč. Kráčala hustým lesom, živila sa len korienkami a lesnými plodmi. Pomaly strácala nádej, že niekedy stretne človeka. Po niekoľkých dňoch prišla na utešenú čistinku. Unavená na slniečku zaspala. Odrazu ju prebudil neznámy hlas. Hej, krásavica, kde si sa tu vzala? Veď sem iba srnky a líšky chodia. A nie také krásne zlatovlasé devy ako ty. Konečne si otvorila oči. Vitaj, zlatovláska. Usmiala si sa. Takto ťa volajú? Zlatovláska? Prikývla si mi. Ale veďže mi odpovedz, Varisi nemá. Toľké nešťastie. Ale i keď nevieš rozprávať, rozumiem všetkému, čo mi chceš povedať. Vieš ty čo? Nenechám ťa tu na pospas divej zveri. Sadaj predo mňa na koňa, odveziem ťa. Pýtaš sa kam? No predsa ku mne. Domov. Zlatovláska sa čoskoro dozvedela, že v lese ju našiel následník trónu zo susedného kráľovstva. Princa mali všetci radi. Bol veľmi dobrý a statočný. Zlatovlásku uložil v jednej z komnát svojho zámku. Staral sa o ňu od rána do večera. Napriek tomu si nevšimol, že raz v noci zastal pri zámku veľký tmavý koč. Isto viete, kto z neho vystúpil. Zlatovláska, povieš mi, čo si videla v 13. komnate. Nikdy vám to nevyjavím. Rozmysli si to. Nie. Porušila si svoj sľub a budeš za to pikať. Všetko jedno. Nič vám nepoviem. Rob, ako myslíš? Ako sa čierna pani z nenazdajky zjavila, tak sa aj strátila. Svitlo ráno, nový krásny deň. Zlatovlásku navštívil princ. Napriek tomu, že nevyslovila ani slovo, tak sa do nej zaľúbil. Zlatovláska, už tu bývaš celý mesiac a musím povedať, že si môjmu srdcu stále bližšia. Ty mlčíš, nerečieš žiadneho slova. To, čo mám na srdci, nemôžem schovať. Cítiš to, počuješ, ako mi búši. Čo jazyk vypovie, to mám na duši. Aj keď si nemá, tak nič to za to. Si moja potecha, si moje zlato. Si moja princezná, si zlatovláska. To, čo k tebe cítim, sa volá láska. Viem, že mi nepovieš to slovo áno. Stačí len prikývnuť, si mojou paňou. Stačí mi len úsmev a božtek sladký. Si moja nevesta, bez otca matky. Aj keď si nemá, tak nič to za to. Si moja potecha, si moje zlato. Si moja princezná, si zlatovláska. To, čo k tebe cítim, sa volá láska. Láska je veľký dar nad všetko zlato. Aj keď si chudobná, nemysli na to. Prikývni, usmej sa a daj mi rúčku. A ja ti na ňu dám zlatú obrúčku. Aj keď si nemá, tak nič to za to. Si moja potecha, si moje zlato. Si moja princezná, si zlatovláska. To, čo k tebe cítim, sa volá láska. Sa volá láska. Sa volá láska. O niekoľko dní bola slávna svadba. Všetci sa tešili, že následník trónu má za manželku síce nemú, ale veľmi dobrú a peknú
Zlatovlásku. Plynul deň za dňom a po niekoľkých týždňoch sa princ dozvedel, že jeho manželka čaká dieťatko. Zlatovláska, je to naozaj pravda. Dnes je najkrajší deň môjho života. Ale princ musel po niekoľkých týždňoch odísť do vojny. A tak Zlatovláska ostala sama. Jej manžel sa ešte nevrátil, keď priviedla na svet syna. Poslovia sa rozbehli priniesť otcovi šťastnú novinu. Po niekoľkých dňoch si Zlatovláska prečítala jeho odpoveď. O týždeň prídem domov. Zvíťazili sme, ale najväčšiu radosť mám z toho, že uvidím teba a nášho prvorodeného syna. Zlatovláska sa veľmi potešila, že čoskoro objíme svojho milovaného manžela. Ale v noci sa pri jej posteli z nenazdania objavila čierna postava. Zlatovláska, Zlatovláska. Ty sa tešíš však? Áno, Tešíš sa, že tvoj muž príde a uvidí vášho prvorodeného. veľmi sa na tú chvíľu teším. Ale ja ti hovorím, ak mi hneď a zaraz nevyjavíš, čo si videla v 13. komnate, tak sa tej chvíle nedočkáš. Čierna pani, vy viete, že vám to nemôžem povedať. Zmárnila by som mnohé životy. Nechceš zmárniť mnohé, tak zmárniš jeden. Život svojho syna. Preboha, čo chcete urobiť? Vezmem ho so sebou. Zlatovláske nepomohli slzy ani prosby. Čierna pani vytrhla dieťa z matkyno náručia a pod jej nohy pohodila roztrhané detské oblečenie. Odrazu zmizla aj s plačúcim dieťaťom. Na krik nešťastnej Zlatovlásky sa zbehli všetci služobníci. Boli zhrození z toho, čo videli. Nik nedokázal nešťastnú Zlatovlásku utíšiť. Na druhý deň sa vrátil princ s celým sprievodom. Keď sa dozvedel, že ich malý syn sa stratil, takmer zošalel od bolesti. Žena moja, čo sa stalo? Kam zmizlo naše dieťa? Prečo bola po izbe rozhádzaná jeho dotrhaná košielka? Slúžky mi vraveli, že sa v noci, keď sa stratil, z tvojej izby ozývali hlasy. Kto tu bol? Vraj videli temné postavy, padlo aj slovo strigy. Zlatovláska, vyjav mi, čo sa stalo, prosím ťa. Ale Zlatovláska sa iba bezmocne pozerala do prázdna. Princ ju dal voľky nevoľky zatvoriť do väzenia. Ale jeho žena len sedela a tížko plakala. Odrazu sa pred ňou opäť zjavila čierna pani. Zlatovláska, ešte raz sa ťa pýtam, čo si videla v 13. komnate? Kde je moje dieťa? Keď mi odpovieš, tak ho možno uvidíš. Verím, že ho uvidím práve vtedy, keď vám nič nepoviem. Tvojho manžela teraz presviečajú, že si vaše dieťa ty sama zmárnila. A že si čarodejnica. Zajtra ťa dá katovi. To by môj muž nikdy neurobil. Ale Zlatovláska sa mýlila. Princ sa naozaj rozhodol, že ju dá zmárniť. Jeho nemá manželka mu nevedela vysvetliť, ako sa mýli. Že nie je čarodejnica, ale všetko spôsobila čierna pani. Ale z jej úst nevyšiel ani hlások. Len čo vyšlo slnko, dali nešťastnú Zlatovlásku vyviezť na miesto, kde mala stratiť svoj mladý život. Princ už chcel dať pokyn katovi, keď v tom sa zdvihol silný vietor a odrazu sa zjavila čierna pani. Naposledy sa ťa pýtam, Zlatovláska. Povieš mi, čo si videla v zakázanej komnate? Zlatovláska len pokrútila hlavou. Odrazu sa zablískalo a zahrmelo. Čo bolo čierne, sa z ničoho nič zmenilo na biele. Beznádej a strach sa zmenili na šťastie a radosť. Pani, ktorá už bola oblečená v nádherných bielých šatách, zatlieskala. Hneď k nej pristúpili 13 páni,
oblečený v najvzácnejších zlatom vyšívaných kabátoch. Zlatovláska. Obstála si v najťažšej skúške. Zachránila si nás. Zlomila si kliatbu, ktorú nik nevedel premôcť. Ďakujeme ti. Pani, kto ste? Čo sa to tu deje? Nech vám to povie vaša manželka, ctený princ. Povie? Ako? Vedie nemá. Nie, už nie je. Všetko poviem. Ale najskôr mi vypovedzte, kde je naše dieťa. Náš syn? Nebojte sa. Tu je. Živý a zdravý. Zlatovláska. Vezmi si ho. Dieťa moje. Stále som verila, že žiješ. Synček, aký si krásny. A máš zlaté vlásky, presne také ako tvoja mama. Zlatovláska, žena moja. Som ten najšťastnejší muž na svete. Bolo, že to radosti. Princ a Zlatovláska si najskôr vystískali strateného synčeka a potom už Zlatovláska svojmu mužovi vyrozprávala všetko, čo sa stalo. Princ sa dozvedel o čiernej paneji i o tom, ako jeho žena nazrela do zakázanej komnaty. Odkliatá pani aj 13 páni zase prezradili, že statočná Zlatovláska z nich sňala kliatbu mocnej čarodejníčky, ktorej kedysi dávno odmietli poslušnosť. Potom dala Zlatovláska poslať pre svojich rodičov. Aj s nimi sa so slzami zvítala. Kováč a jeho žena boli prešťastní, že mohli byť opäť so svojou dcérou. Kováč si otvoril pri zámku vyhňu a opravoval všetko pokazené kovové náradie. Začal vyrábať aj zvonce. A všetci spoločne žili na zámku, až kým nepomreli. V tom zazvonil Kováčov zvonec a rozprávky je koniec.